Backrel. Milka, čo sa stalo? Povedz mi, čo sa stalo, že sa tak smeješ. No povedz. Idú ti slzy od smiechu? Maško povie. Mama, mama, mama. Milka, povedz nám. Povedz. Ale to je blbosť. No a čo? Milka dávala Tomáška na hojdačku, ale jej to moc nešlo. A Tomáško dostal strach, tak ju upozornil, že keď to bude pokračovať, tak bude backrel. Ano, len 2 slovami vyjadril to, čo mamka robí. Bude bac? Chovaj jazyk. Chovaj. Nevyplas. Backrel. Čo? Ide sa hojdať, Tomi? Tomáško. Tomáško, ide sa hojdať? Tomi, mamka ťa dá na hojdačku. Chceš ísť na hojdačku? Nie? Mamku, nie. Ide sa hojdať? A prečo? Apa. Apa. Si radšej hopáš na mamku pekne? A kde máš dinosaurika? Tu máš dinosaurika? Je tam na ponožke. A kde máš vlasy? A kde máš... Krk. A kde máš palec? Kde máš brúško? Tu? Tu? Čo to má mamka? Cicky. Tu máš ho. Slaník. Slaník. A ako robí slaník? Ako?